Dobrý deň, milí diváci, volám sa Monika Sisková. Vítajte pri sledovaní relácie Pečieme s Monikou a dnes vám ukážem, ako si upečieme babičkinu tortu. Takže na babičkinu orechovú tortu budeme potrebovať 280 g práškového cukru, 8 bielkov, 120 g polohrubej múky, 110 g mandlí alebo orechov pomletých, 250 g masla, 8 žltkov, 250 ml smotany na šľahanie, 140 g práškového cukru, 40 g hladkej múky a 120 ml približne silnej uvarenej čiernej kávy a vlastne mandlové lupienky na obsypanie torty. Takže na našu tortičku potrebujeme 8 vajčiek, ktoré si dáme prvé do misky. Umelej vyšľaháme s 280 g práškového cukru. Teda pridáme a dáme šľahať. Takto. A vyšľaháme do tuhého snehu. Asi nejakých 10 minút sa to bude miešať. Možno vlastne je to vyšľahané takto pekne do tuha, ale zase nie až moc do tuha, aby to potom ten korpus nebol vlastne suchý. A vždy používame studené bielka, nie teplé, alebo že hodinu vytiahnuté, to nie, radšej nech sú studené hneď priamo z chladničky, aby ten sneh bol dobrý tuhý. No a primiešame si vlastne do snehu len 120 g orechov, môžeme dať aj namleté, nasekané, namleté mandle. Ja si zoberiem takéto miešatko a takto zľahka. Vidíte, že je to tuhé. Zľahka sa to zamieša alebo vmieša tie orechy do toho bielka. Takto a postupne už môžeme pridávať aj múku 120 g. Takto. Vlastne korpus je zložený len z bielkov, práškového cukru, orechov a múky. Takto. No, čiže keď máme už zamiešané, tak si pripravíme vlastne tortovú formu. My používame trošku, vlastne keď máte tortovú formu bez toho spodku, môže sa vystlať papierom, alebo môže sa ten korpus aj buď s takýmto odlučovacom nastriekať, alebo môže sa natrieť aj olejom alebo maslom, vymastiť forma a pekne to do tej formy rovnomerne navrstvíme a dáme pomaly upiecť. Mohol by sa použiť aj kryštálový cukor, ale keď chceme tú hmotu, aby bola pekná hladká, tak dáme radšej práškový cukor. A je to skôr aj vyšľahané. Takže takto, pekne si to rovnomerne rozotrieme vnútri vo forme. Takže takto pekne rozotretý rovnomerne dáme tak na 180 stupňov. Pečieme alebo sušíme nejakých 25 minút, záleží kto akú má rúru. Čiže vlastne pridáme si, keďže sme šľahali vlastne tortičku s bielkou, tak nám zostali žltka a tých 8 žltkov vlastne použijeme na krém a ten sa mieša vlastne nad parou. Čiže použijeme tých 8 žltkov, 140 g práškového cukru a 250 ml smotany. A toto celé bude sa vlastne variť taký krém nad parou. Takto. A ešte čo nebýva zvykom, a hneď aj do toho pridáme tých 120 g vlastne múky. Múku my používame hladkú, to je 650, ale kľudne môžete dať aj polohrubú alebo nejakú inú múku, lebo z toho to vlastne bude puding,
ktorý sa vlastne uvarí. Ono to krásne zhustne tým, že je tu vlastne už múka. A potom si do toho pridáme len 250 gramov masla. Ale keď nám to až vychladne, to vám všetko poviem. Takže si to dáme vlastne nad paru. Takže dáme si vlastne žltky nad paru. Nad paru znamená, že vlastne je hrniec, kde je voda, ale tá voda už je vlastne pripravená k varu. Čiže tá voda už sa varí. A na to si položíme túto našu zmes so žltkou, aj smotany, aj teda múky. A približne nejakých 20 minút si stopneme. Takže kým nám husne krém, tak vlastne si dáme usmažiť lupienky mandlové, ktoré použijeme potom vlastne na obalenie torty. Takže usmažíme ich len tak aby boli voňavé a chrumkavé. Ako nám začne po nejakých 5, 6, 10 minútach už vlastne ten krém sa začne zohrievať, tie žltky, tak už vlastne miešame častejšie, aby keďže sme tam dali tú múku, môže sa stať, že by sa nám to rýchlo spojilo a potom by sme mali jednu takú masu. A medzi tým si vlastne dávame stále pozor teda na tie mandle. Tým, že vlastne panvica je veľmi horúca, stále sa tie mandle dopekajú. A keď teda už ich máme dopečené na požadovanú tú chrumkavosť, tak si ich môžeme dať do suchej misky, lebo vlastne potom ich použijeme na obťahovanie tortičky na boky. Takže vlastne tieto mandle si vysypeme do čistej misky, aby sa nám vlastne stále nepiekli. Takto oni sú pekne dochrumkavo upečené. Tu máme mandle prichystané, čiže aby nám aj vychladli. No a vyberieme si, keďže už máme upečený korpus, takto si trošku obrežeme, aby sme ho pekne vytiahli von. Takto. Veľmi krehučky, keďže vlastne sa tu nenachádzajú žltka. Takto si ho môžeme otočiť. A on nám vlastne pekne vychladne. Chvíľočku ho necháme vychladnúť a pôjdeme ho za chvíľočku plniť. Takže pozrite, jak nám krásne stuhol. Vidíte, taká pekná kaša je z toho. Ešte to zamiešame s metličkou. Po prípade, ak sú tam nejaké hrúdky, tak sa to pekne vlastne vymieša. A dáme si to miešať do stroja, aby nám to pekne vychladlo. Ak niekto nemá stroj, tak ľudne si to môže dať do studeného kúpela, čiže do studenej vody zo spodu a vlastne sem tam miešať postupne, aby nám to teda celé vychladlo a potom sa vlastne pridá 250 gramov po troške, aby sa to pomaličky zamiešavalo do toho 250 gramov vlastne masla. Takže takto. Takže my si to vylejeme do stroja. Budeme to mať rýchlejšie. Takto. Taká pekná, hustá žltková kaša. My si to môžeme dať do studena vlastne vymiešať. Skrz toho, že vlastne máme vybraté asi hodinku skôr maslo, takže je vlastne pekne mekučké. Pozrite. A vlastne už do toho chladného krému to budeme postupne pridávať a zamiešame. Takže teraz si ho dáme vychladnúť. A postupne pridávame do krému toto maslo a postupne ho ako keby zašľahávame najskôr na malých hotačkách a potom na takých väčších. Takže a zostane nám krásny vymiešaný krém. Celé to trvá asi nejakých 5 minút, kým sa to celé zamieša, takže vlastne je vidieť, že ten krém je pekný, hustý. A môžeme ísť splniť tortičku. Takže keď máme korpus upečený, môže sa zdať, že je trošku taký čaptavý, ale sa to vlastne s krémom všetko aj teda s tými našimi mandlami schová. Takže rozrežeme si ho vlastne ako keby na také 2 diely, aby sme teda 2-krát plnili vnútrajšok tortičky.
Takže si ho pekne takto najskôr narežeme, asi približne, jak chceme. Najlepšie by bol vlastne takýto pekný cukrársky dlhý nôž. Ak teda není, tak by sa to dalo aj teda s klasickým nožom. Alebo spraviť tak s klasickým nožom, že len tak do polovičky si to vlastne vždycky budete zase si narezať. Zase si trošičku narezať. A vlastne už keď to máme naznačené, tak nám to pôjde lepšie potom zase kúščik narezať, aby sa vám to vlastne až ako keby vždycky takú štvrťku a potom sa vlastne dostanete až úplne do celej tej torty a bude to pekne narezané. Takže zase si otočíme korpus, radšej opatrne a nech ho máme pekný. Takže teraz si ho ešte necháme chvíľočku vychladnúť, ak by náhodou sa nám zdalo, že je ešte taký vlažný. A spravíme takú fintu, že vlastne toto také trošku krivé, čo teda bol ten vrch, schováme donútra a toto pekné rovné dáme vlastne zvonku. Takže to celé schováme a zahladíme. Máme tu použitú kávu prichystanú, 2 lyžičky kávy, 2 lyžice kávy polievkové, suchej kávy zalejeme asi s 3 decami vody vriacej a keď ju máme takúto vlažnú alebo skôr vychladnutú, tak vlastne začneme plniť už korpus. Môžeme si poliať trošku s kávou alebo s takýmto kávovým výluhom aj spodok torty, vlastne spodnú časť torty. A kľudne tam dáme aj tie zrniečka. Ono sa to tam pekne stratí. Nie len teda tú uvarenú kávu, len tú vodu, ale môže tam ísť aj vlastne ten sós. Bude to veľmi pekne voňavé. A čo sa týka plnku si rozdelíme približne na 3 časti, alebo 2 dáme s 2 časťami naplníme tortičku a s jednu časť vlastne tú poslednú použijeme na obtiahnutie tortičky a vlastne na celkové dozdobenie tej torty. Takže môžeme sa vlastne pustiť do plnenia torty. Takže keď máme vlastne krém všetko prichystané, krém rozdelený približne na 3 časti, tak sa môžeme pustiť do plnenia. Krém máme pekný stuhnutý, takže sa nám krásne ho môžeme rovnomerne rozotrieť. Takto. Takto. Pridáme tento náš vrchný korpus, ktorý nie je pekný a potrebujeme ho trošku schovať. Takto. Trošku ho môžeme zľahka pritlačiť, nie je moc, len zľahka trošku, aby sa nám nezostali nám bublinky. A vlastne zase s tou kávovou zmesou aj so sósom pekne takto ponamáčame, aby sme ho mali šťavnatý. Tak. Vodu nemusíme použiť vlastne všetku. Kľudne si môžeme uvariť aj trošku menej, alebo kto ľúbi menej šťavnaté, tak vlastne si môže pridať podľa toho, ako každý má rád. Trošku to rozotrieme. Vlastne použijeme druhú časť tejto plnky. Takto asi 2. Približne 3 krát. Takto a zase to rovnomerne rozotrieme. A potom sa vlastne len pridá tá vrchná časť rovná. A tortičku budeme mať peknú rovnú. Takto. Použijeme už len teda ten vrchný návrh. Pozrieme, ktorý je teda rovnejší. A dáme tento pekne návrh. Takže takto. Zas to trošku vyrovnáme, pritlačíme malinko. Zase použijeme tento kávu uvarenú aj so sosom. A ono zase, keď sa to odloží, tak to má veľmi dobrú chuť. Veľmi pekne to vonia s tými orechami, aj teda tá káva. To nám stačí. A teraz ideme vlastne pod poslednú etapu tej torty. Natrieme si zvyšný krém. Ešte trošku necháme na boky torty.
Takto si pekne vyhladíme tortičku. A vlastne s týmto zvyšným, čo nám zostalo, ešte použijeme na boky torty. Torta není vysoká, ale je práve, že veľmi rýchlo sa presiakne s tou kávou a je veľmi chutná. Ten krém je veľmi dobrý, maclový. Veľmi chutný. Takže budeme sa s neho využiť maximum snažiť. Takto. To zvládnu aj začiatočníci alebo mužské pokolenie, ktoré bude chcieť spraviť radosť svojim polovičkám a niečo pekné ukuchtiť. Takže keď to máme pekne takto rovnomerne prichystané, dáme tortičku do chladničky, do chladu. Najlepšie by bolo spraviť vlastne tortu z večera do rána, alebo teda jeden deň skôr, aby to celé vlastne tie ingrediencie prešli celou tortou. Ale keď teda potrebujeme rýchlo spraviť, tak vlastne stačí na nejakú hodinku dať zatiaľ do chladničky a potom ju už budeme vlastne len dokončovať a môžeme krájať. Takže na dozdobenie tortičky budeme potrebovať. Kto má rád, môže použiť čokoládu, marcipán, ktorý je bežne dostať kúpiť, lupienky mandlové a 120 ml približne silnej čiernej kávy. A majzenu, na ktorej to vyvalkáme valčekom. Takže máme vlastne tento pravý marcipán, mandlový. Tak trošičku si ho, on je taký mäkký, on sa tak dozaj lepí. Tak vlastne dáme si pod neho trošku majzeny. Tá majzena je hladučka, ten práškový cukor by bol hrudkový, bolo by ho treba presitkovať veľakrát a zase je veľmi sladký. Tak použili sme približne také dva klasické marcipány, ktoré sú dostať bežne v obchode kúpiť a vlastne na ten vrch torty by to malo stačiť. A jemne do takého kruhu, čiže keď máme napríklad kocku tortu, tak ho tvarujeme do kocky. My máme gulatú, tak vlastne ho tvarujeme do takého kruhu. Takto. Prinesieme si tortičku a dáme na vrch tento marcipán. Takto. On sa takto pekne dá s ním robiť s tým marcipánom. Takto si ho zľahka s rukou trošku vyhladíme a zvyšok buď teda ostrým nožom alebo normálne s nožničkami odstrihneme. Ešte si ho vystrihneme. Zvyšný teda marcipán buď použijeme na ozdobu. Keď máme takto tortičku prichystanú, môžeme si zobaliť s mandlovými lupienkami. Ja ju skúsim, či by nám išlo preniesť. Ak sa vám bude zdať, že je moc jemnučká, tak vôbec ju nemusíte teda prekladať. My sme zvyknutí už, že vždycky sa to niekde inde obťahuje. Obsypávajú tie boky tých torie, takže takto pekne v podstate mandle si len pritlačame na ten krém, ktorým sme obtiahli tortičku. Takže trošku tie mandlové lupienky natlačame, aby nám tam teda dobre držali. Tak, ono je už teraz cítiť, jak krásne voňajú. A teda tortičku môžeme preniesť zase naspäť. Ale kto teda nemá takú zručnosť, tak kľudne môže tú tortu obaliť si priamo na tej doske alebo na tej tácke, kde ste to robili. A vlastne tam sa to môže aj nakrájať. No a teraz čo s tortičkou? Čiže buď keď máme ešte chvíľočku času, kľudne si ju môžeme dať stuhnúť do chladničky zase na nejakú hodinku. Ale my sa ponáhľame, takže potrebujeme ju vlastne hneď teraz krájať. Tak si zoberieme teda nožík, ale ešte by sme to mali vlastne, aby sa nám to ľahšie krájalo, tak krájať s horúcim teda nožom. Tak si prichystáme vlastne vriacu vodu a ak máme teda litrák alebo nejaký pohár 7 decový, tak vlastne môžeme do pohára dať horúcu vodu, do toho dáme nožík, aby sa nám to ľahšie krájalo. A
A to vám ukážem za chvíľku. A ja teda použijem na to ozdobenie teraz tento karamel. Ale môže byť použitá aj teda marmeláda, ktorú si trošku vyšľaháme vidličkou, aby teda neboli tam hrúdky, aby sa nám to dalo pekne vlastne tvarovať a zdobiť s tým. No, to máme prichystané a teraz vlastne s tým horúcim nožom tortičku rozpolíme na polovičku. Tak to si najskôr naznačíme ten marcipán alebo prerežeme s tým horúcim nožom. A teraz prerežeme vlastne celú tortičku opatrne, takto krásne. A celú si ju ako keby s tým nožom vlastne takto oddelíme od seba a bude sa nám ľahšie vlastne krájať. Takto. Takto sme si to pekne rozpolili na polovičku a zase si prerežeme najskôr ten marcipán. A teda môžeme si jednotlivé tie kúsky narezať, ako by sme približne chceli. Takáto tortička by sa mala krájať približne na nejakých 16 kúskov. My si spravíme teda prvé tieto 4 kúsky a môžeme použiť ešte vlastne z tohoto ten marcipán. Čiže máme vlastne dve polovičky, rozdelíme si ju na 2 časti. A v podstate len také guličky spravíme, alebo môžeme dať aj deťom ozdobiť. Takto. A s tým karamelom v podstate len teda môžeme takúto špírálku si spraviť jednoduchú alebo len ozaj jednoduché zdobenie. Takýto pekný kúsok a môžeme konzumovať. Nech sa páči.